Dobre by som si pozrel to jablko. Za otrhnutie tohto jablka zaplatíte vyhnaním z raja? To vás vyjde pekne draho. Nechcete radšej niečo bez podmienok? ČSOB Smart Účet máte bez poplatku a bez skrytých podmienok. S online ČSOB Smart Účtom sa máte ako v raji. Je ako stvorený pre vás osobne. ČSOB. A založíš ho rýchlo len jedným prstom. Smola.